Myšlienka projektu Bystric vznikla v mojej hlave cca 15 rokov dozadu, keď sme sa nasťahovali do Záhorskej Bystrice. A tým, že som bol teda vášnivým zberateľom vína a veteránov, tak som si na staré kolená chcel v rámci hobby nájsť aj prácu, ktorá by ma naplňala. A jak som chodeval do práce okolo pozemku, ktorý mi prišiel proste úplne ideálny na tento záber, tak som stále viac a viac sníval, rozmýšľal, až teda sa to nejako vo mne zobudilo a začali sme proste kresliť a vymýšľať a tak toto vlastne vznikol. Vznikol vlastne jak Bystric Car Wash a Detailing, takisto aj Bystric Restaurant v rámci jedného areálu. Ja som sám veľmi náročným zákazníkom, či už teda gastronomických zariadení alebo proste detailingových zariadení a snažil som sa vytvoriť projekt, ktorý by nejakým spôsobom anuloval všetky tie malinké nedostatky, čo som niekde postretával, s čím som sa stretol. Ja som síce autorom myšlienky, ale už pri realizácii som si nehal poradiť od skúsenejších a ľudí, ktorí už predtým pracovali v takomto odvetví. Preto som vlastne vznikla spolupráca s Miškom, ktorý sa stal môjim spoločníkom a už keď sme kreslili projekt, tak sme využívali jeho dlhoročné skúsenosti a snažili sme sa predísť nejakým chybičkám a nedostatkom. Umývanie považujeme za vstupnú bránu do starostlivosti o vozidla ako také. Od iných umývárok sa odlišujeme tým, že máme pokročilú technológiu, to znamená, že kupujeme čo najlepšie stroje, ktoré nám nejak pomáhajú zvýšiť efektivitu, tú prácu nám uľahčujú a na druhej strane nám pomáhajú tie autá efektívne čistiť a lepšie. Používame vysoko kvalitnú chémiu, Gion. Mali sme jednu obrovskú výhodu možno proti ostatným prevádzkám, že sme stavali na zelenej lúke. To znamená, nemali sme priestorové obmedzenie. A čo som veľmi pyšný je, že sa nám podarilo v priebehu toho obdobia, čo fungujeme, a dohromady stály tým ľudí, ktorí sú fantasticky zaškolení, nadchnutí pre myšlienku, čo robíme. A všetci sme proste zapálení a to si myslím, že je asi najviac. Tí ľudia k nám veľmi radi chodia, lebo sa ma cítia ako u kamaráta v garáži. To znamená, že nemajú pocit, že prišli niekam iba zaplať a vypadni, ale u nás fakt dostanú veľmi kvalitnú službu a takisto s veľmi dobrým prístupom. Vybrali sme, že ako chemiou umývať vozidla, čo si vybrať, tak sme dlho hľadali. Našli sme ten Gion jednak, že marketingovo aj kvalitovo je asi jeden najlepší chemie na svete. Za ten rok a pol sme sa vypracovali až na Gion Partner, vďaka tomu sme jediní v Československu. V rámci detailingu ponúkame služby lečenia vozidla, jednokrokové, trojkrokové, vieme robiť brúsenie laku, keď má človek nejaký hlbší škrabeň, vieme ho prebrúsiť, preleštiť. Ak by na tom vozidle chýbala už farba, máme človeka, ktorý nám príde namerať priamo danú farbu, donesie nám namiešanú originálnu farbu na to vozidlo, to vieme zakvapkať a zaleštiť, že viac menej to nie je odtiaľ vidno. Pokiaľ má vozidlo nejakú prilečeninu, máme človeka bojlistu, ktorého si zavolať a ktorý priamo u nás to vozidlo vyklepe a vyrovná. Stavili sme na pokročilú technológiu. Pomenul by som asi na začiatku dvihák, ktorý máme zapustený do zeme, ktorý vie dvihnúť akúkoľvek placku. Daný dvihák vie dvihnúť vozidlo aj bez kolíc a s kolesami, čiže vieme na ňom jednak vozidlo leštiť, jednak chalani nám vedia lepiť fólie. Keď sme robili Ferrari, chlapci si vedeli ho dvihnúť a vedeli lepiť tie spodné diely bez problémov, bez toho, aby ležali na zemi a aby sme lepili fakt pekne. V tomto roku sa asi najviac teším na spoluprácu s automobilkami, ktorá sa nám krásne rozvinula hlavne na konci minulého roka. Predstavili sme viacero nových modelov, bolo tu zo pár novinárskych dní a ďalšie, na čo sa veľmi teším, je to, že sme vlastne získali nové certifikáty. Začneme realizovať aj lode a lietadla. K umývaniu vozidiel a detailingu sme pridali aj lepenie PP fólií, nakoľko to považujeme momentálne za najlepšiu ochranu vozidla pred kamienkami, odierkami, na parkovaní, škrabancami a podobnými vecami. Fólie momentálne majú životnosť 10 rokov, čiže je to veľmi dlhodobá ochrana vozidla. V rámci lepenia PP fólií sme unikátni aj vďaka tomu, že máme vlastný poter, kde si tie fólie vieme nielen vyrezať hneď na mieste, ale vieme si ich upraviť na dané vozidlo. Unikátnosťou je zahýbanie fólií, čiže neplňa len ochrannú funkciu, ale aj vzhľadovú. Čiže vozidlom je viac menej akoby neviditeľné, že na sebe má nejakú ochrannú fóliu. Keď sme s tým začínali, sa nám s mojím spoločníkom Petrom nepáčilo niektoré lepenia, že sme nechceli fóliu na aute, ktorú by bolo vidno. Čiže by ste videli tie hrany a podobné veci. Chceli sme byť iní, preto fólie zahýbame. Keď príjete k vozidlu, ktoré je nalepené od nás, nevnímate, že na ňom je vôbec fólia. Takisto aj fólie používame od firmy Gion, kde sme vysoko certifikovaný partner. Jedna vec je kvalitná fólia a druhá vec, tá dôležitejšia, je kvalitný lepič. Preto naši chalani majú vyše 15-ročné skúsenosti s lepením fólií. Video to znesie samozrejme veľa, preto navrhujem, príďte sa presvedčiť, vyskúšajte naše služby a verím, že budete spokojní. Tešíme sa na vás.